Nie, perfektne. Stačí? Nie, nie. Vydržať. Pol metra dozadu už chceš. Áno, sír. Vítam vás, vážení spolužiaci, na našom stretnutí po 25 rokoch, keď sme opustili školské lavice, a po 20 rokoch, keď sme sa posledný raz takto spoločne videli na takom stretnutí. Osobitne medzi nami vítam nášho triedneho pána inžiniera Mirdu. Poprosím ho, aby vás usadil. Páči. Poprosím predsedu triedy, aby spravil prezenciu. Pravda, prezencia jednej knihy, ktorá má svoju večnosť. To je jeden dokument, ktorý ja uspávam. Ostatné dokumenty sú archivované. Toto poznáte všetci. Založili sme to Janče Kondor kedy? Kronika niekedy v 2. ročníku asi. Možno, že ju nájdem, tu je venovanie. Ale mottom je humor nech sa berie humorom a neduhy radšej nechápať a na dobre spomínať a smiať sa, smiať a potom pri spomienkach aj poplakať. S týmto mottom myslím, že je krásne. Môžeme začať toto stretnutie. Skúsim možno pre pripomenutie si urobiť prezenciu. Pôjdeme podľa abecedy. Ikari sa postavil a posadil sa a potom, tak jak sedíme, nebudeme ísť podľa abecedy, bol by som rád, aby myslím, že každý má sa s čím pochváliť to, čo za 25 rokov prežil, až sa chce s nami podeliť spolu. Bol by som rád, keby každý povedal, čo dosiahol v osobnom živote, čo dosiahol v zamestnaní, jak sa má jeho rodina, deti, ďalšie úspechy, výnimočné úspechy. A po prípade, čo také, čo ho viaže na školu, mu zmysle nezišlo. Dobre? Urobíme takú prezenciu rýchlo.
Bachura Michal. Baranian, ten tu nie je. Barná Štefan. Duška Jan. Florian Vladimír, ten tu nie je. Gavela Lubomír. Gerek Albert. Heňo Jan. Hryz Vladimír, ten sa ti rozpravedlnil. Kačmar Milan. Kondor Jan. Kopil Jozef. Košťo Ľubo, ten nás opustil. Miro Košťo, neprítomný. Dušan Kušnír. Majker Jozef. Makar Anton. Mašlej. Juraj. Pajtáš. Palko Dušan. Papson Juraj. Pavelka František. Penceník Ľudovít. Poprda Jan. Sabol Marian. Sabol Vladimír. Sanči Jozef. Seman Stanislav. Sanči je tu. Barán je vlastne, Barána som nedal doma. Seman, už bol. Stanko. František. Štefan Pavol. Kač Michal. Tomko Vladimír. Unoka Pavol. Valach Pavol. Varga Marian. A Volovar Marian. Fajn. Fajn. No, bolo by švanda, keby som tak skúsil vás po prezývke niekoho vyzvať. Je to rekord, možno roky pôsobil v týchto časoch, toto proste tu nepočul nikto. Ako spomínal pán Černánsky, odkiaľ sa to medzu, tak ja som nastúpil na jeho miesto, som robil zástupcu riaditeľa a trvalo to do roku 91. V roku 91 prišla hranica, kto pôsobil viac po funkcii než tých rokov, tak musel spadnúť a od tej doby pôsobil ako vedúci dielny na škole. Tak toto asi v mojom živote. Mám deti, pracujem, nemám deti, nemám záväzky. Bez záväzkov. Manželku? Tak manželka to už je. Teda je vydatá v Trenčine, som jedno, hej, tak syn zase skočil technickú Košiciach pred 2 rokmi a je obchodným podnikateľom. Tak to vlastne z rodiny, čo by vás ešte mohlo zaujímať, ja som nedostal, no tie otázky asi nie sú tam v tom plede, som aj ja niečo nepreskočil. No, takže som sa do školy. No a ja už som ostal na škole, asi ťažko svoje pôsobnosti. momentálne pracujeme aj teraz. To už, je tomu už 21 rokov. Ja som tu spolu s Žianom manažerom tam Vakšina, dá sa povedať. Čo sa týka rodiny, mám dve dcery, jedna má 20, pracuje momentálne v Siemence, druhá 16 roky, chodí ešte do školy na formu. Manželka pracuje ako vedúca v obchode na nastajano na pečivo. Rodičov mám matku, otca nemám už. Pochváliť sa môžem nakoniec, že od roku 83. do 88. som sa budoval v dedine, kde býva moja manželka. Joana Smola spolu jednom byte ako rozpakovaný náš. Tak, ako posledný. Tak po skončení priemyslovky šiel som na Vysokú školu technickú. Všeobecne skončil som ako odbor výpočtová technika, elektronické počítače. Po následne po vojenskej službe nastúpil som do Chemlonu na výpočtové stredisko ako technik počítačov.
tejto profesii približnej pracujem ďalej, akurát, že tie funkcie sa kumulujú. Teraz pracujem ako vedúci prevádzky výpočtového strediska, servisu, služieb a všetko, čo je nabalené na počítače. Čo sa týka rodiny, ženatý, bývam v Jasenove, mám 3 dcery, najstaršia 21, študuje ekonomiku v Banskej Bystrici na Univerzite Mateja Bela, odbor financie, prostredná je na strednej škole, odbor technicko-informačnej služby v Humennom a najmladšia je v prvom ročníku na gymnáziu. Manželka, úradnička, tohto času je nezamestnaná. A pochváliť sa potom spoločne pri stole ešte. Všelijaký úspech. Takto. Môžeš. Chcel by som ako poďakovať organizačnému výboru, že toto všetko tu zvládol. Zrejme tu ešte tí, ktorí poslali listy, že by oboznámili s týmto, ale až je to možné, bol by som rád. Tak jak ste poslali ako potvrdenie, že sa súčasníte tohto, a jak poslali tí, ktorí nejako od niečoho o sebe, či by bolo možné napísať na kus listu toto, čo ste teraz tu povedali a poslať to ešte organizačnému výboru, že by to sústredil. A zviazal do jednoho fasciklu, ktorý by sme potom pripojili k tejto novúčky do kroniky. Ste ochotní do toho robiť? Áno. A výbor to dúfam, že urobí toto. Dobre, tak prosím, ďalej, ktoré to nie sú počnejšie. Ďalšie kolo, ako zase Fritz Vladimír, ktorý je neprítomný, o ňom niečo je. Ženatý, má 3 dcery, najstaršia Veronika má 18, z toho času je vo Švajčiarsku opatrovateľka. Skončila strednú ekonomickú školu, druhá dcera Stanislava 16 rokov študuje na ekonomickej škole, najmladšia Katarína 15 rokov študuje na potravinárskej škole. Manželka Veronika pracuje ako účtovníčka vo firme Domex. Vlado pracuje od skončenia školy v Chovnovane Humenné ako revizný technik, energetik, bezpečnosť práce. Bývajú v rodinnom dome spolu s otcom, matka mu zomrela v Humennom. Ďalší je tu Unoka Pavol. Je ženatý, má 4 deti, takže Miško, nie si až taký dom, že by si bol. Už ma nebrekovaný. Ale čo, ide do 60, ešte môže. Nie, u nás také čuráci zo Skazila. Je ženatý, má 4 deti, najstaršia Tatiana má 21 rokov, študuje na Ekonomickej univerzite v Bratislave, 3. ročník. Potom ďalšia je Anička, má 16 rokov, študuje na obchodnej akadémii v Michalovciach. Peter 11 rokov, 5. ročník základnej školy a najmladšia Miriam 6 rokov. Manželka, predavačka v súkromnom obchode u sestry a Pavol pracoval od skončenia školy vodič nákladných vozidel na RD, na kamionovej doprave, istý čas pracoval aj u nás v Meze a momentálne pracuje u firmy Medzinárodná kamionová doprava ako vodič kamionu TIR, bývajú v rodinnom dome v Kozišovciach. Kozišov Miroslav Šagec, ešte ďaleko, ešte za bývalého režimu, tak to mám napísané